Takže Siky záhradné domčeky v harmonii s prírodou. Dneska je to Maltese 4, jeden z našich obľúbených domčekov v 28 mm prevedení, zhruba 4x3 m2 a idem vám ho predstaviť, poďme na to. Táto realizácia je spravená na zemné vruty, konkrétne máme tam 6 zemných skrutiek, zemných vrutov a na drevenej konštrukcii hranulovej o sile 5x15 cm. Tento záhradný domček je s klasickými dvojdverami, ako som hovoril, pultová strecha, na to sa pozrieme potom z boku. A tento domček máme vo viacerých variantoch, to znamená aj menšie, aj väčšie a samozrejme je možné k nemu dať aj prístrešok do boku, ten je štandardizovaný so zadnou stenou a môžete mať krásny priestor, nielen teda ako uloženie svojich potrieb k domácnosti alebo kde potrebujete, ale aj priestor na vašu rekreáciu, to znamená prístrešok. Táto konkrétna realizácia, ako vidíte, je robená pre materskú škôlku, sme tu vedľa takéhoto krásneho vláčika, takže pokiaľ potrebujete aj na takéto využitie prehračky jedno s druhým, není problém, veľmi dobre to funguje a môžete chatku využiť aj týmto spôsobom. Na čo by som sa išiel? Ja pozrieť ešte, tu je z bočnej strany pultová strecha, ktorá je zvažovaná dozadu, v prípade záujmu dá sa voda odchytiť pomocou plechovej pozinkovanej ríny. Je to samozrejme ďalšia nadstavba, ktorú máme. A chcel by som sa zastaviť ešte pri jednej veci. Je to na zemných vrutoch a vidíte, že vlastne jedna časť stavby je bližšie k zemi a druhá vzdialenejšie. To znamená, vám sa častokrát zdá, že máte rovinatý pozemok, ale potom prídeme my a vidíme, že ten pozemok sa trošku zvažuje. Tu je to zhruba 20 cm, čo je v podstate taká maximálna výška, ktorú vieme prekonať na tieto vruty, alebo ako to robíme my. To je zhruba všetko, čo by som vám chcel povedať, takže pokiaľ zvažujete záhradný domček, tak sme tu my, Siky, záhradné domčeky v harmonii s prírodou. Pekný deň.